Zápasom 6. kola pokračovala sobotu večer prvá liga v hádzanej mužov. Domáca Levoča v modrých dresoch ňom privítala aktuálneho lídra tabuľky Celok Modrý v žltom. Hostia, ktorí doteraz neukúsili trpkosť prehry, prišli do Levoče s cieľom získať domáci skalp a tomu podriadili aj taktiku hry postavenú na zabezpečenej obrane a rýchlych protiútokoch. Veľmi rýchlo sa ujali vedenia a postupne začali budovať základ svojho úspechu. Domáci v snahe udržať krok s favorizovaným súperom stihli ešte vyrovnať na 2-2, no od tohto momentu to už boli hostia, ktorí diktovali tempo hry. Kontaktný gól na 5-6 zaznamenali Levočania ešte v 12. minúte, no v zápäti hostia kontrovali a priebežne si udržiavali 2- až 3-gólový náskok. Domácim nevychádzala streľba, ťažko sa presadzovali proti výškovo dobre disponovanej obrane hostí a keď už aj tá bola prekonaná, bol to výborný bránkár Čongy, ktorý vychytal aj takéto tutovky domácich. Prvá štvrťhodina duelu bola gólovo úrodnejšia a priniesla až 15 presných zásahov. Zvyšná časť prvého polčasu bola poznačená tvrdou hrou v obidvoch obranách, z čoho pramenili časté vylúčenia či trestné hody. Domácim sa aj napriek enormnej snahe nepodarilo dorovnať skóre a polčas tak skončil o 4 góly v ich neprospech pomerom 10-14. Po prestávke začali lepšie Levočania, ktorým sa 2 presnými zásahmi podarilo znížiť gólové manko na rozdiel len 2 gólov. Chýbala im však presnosť v zakončení či kúsok streleckého šťastia, aby nepriaznivý stav dorovnali. Naopak boli to Modrania, ktorí v rozhodujúcich momentoch ukázali, v čom je ich sila a držali si neustále domáci tým na dištanc aj vďaka úspešnej eliminácii domácich opôr Semana a Málika. To ale nebolo všetko. Kalich horkosti prišiel pre Levoču medzi 9. až 19. minútou. Palubovkou sa prehnal žltý Uragán, ktorý za 10 minút zaznamenal štúru 7 gólov v rade a o osude zápasu bolo rozhodnuté. Domáci však slúži k úcti, že ani za nepriaznivého stavu nevešali hlavy a v závere odohrali so svojím súperom vyrovnanú partiu. Duel nakoniec skončil víťazstvom Modry nad domácou Levočou v pomere 29-22. V prvom polčase nám to až tak nevychádzalo, domáci s nami držali krok. Trošku sme odskočili na 4, sme povedali, že do druhého polčasu ešte treba trošku spraviť ten náskok. Začali sme trošku nekoncentrované, domáci sa dotiahli na 2 góly, ale potom sme zase pokračovali v tom, čo sme si povedali a výsledok bol taký, aký bol. Tak dnešný zápas ukázal, že na supera tohto rangu zatiaľ nemáme. Vynikajúci super a na druhej strane nedarilo sa nám. Boli fázy v zápase, kedy sme doslova nevedeli, čo s loptou. Takto vyzerá vlastne aj výsledok. Škoda, pretože sme chceli si udržať aspoň doma neporaziteľnosť, ale tak, jak som povedal, tento super bol nad naše sily. Z hostí to najviac sypalo Kindlerovi, ktorý zaznamenal až 11 presných zásahov a Čúr 7. V domácom týme už tradične najviac gólov dal Seman, tento raz 8. Paukš pridal 4, Málik, Vilman a Dunčko po 3 a Závadsky 1 gól. Tabuľku aj po 7 kolách vedie naďalej bez straty bodu Modra a Levoča je so 6 bodmi na 5. mieste. Od týždeň cestujú Levočania do Malacik a 12. novembra privítajú doma Dunajskú Stredu a my budeme pri tom. Príďte aj vy.